Na konci každého dielu príde rozhodnutie. Urobiť to alebo nie. Toto rozhodnutie výrazne ovplyvní dej príbehu. A o tom, čo urobiť, rozhodneš ty. Takže rozhodne sleduj až do konca. Stalo sa to 33.2026. Séria výbuchov. Vyšiel som rýchlo na najbližší kopec, z ktorého vidím do mesta. Mesto bolo v plameňoch. Moje prvé myšlienky boli, že sme vo vojne. Vrátil som sa rýchlo späť na horáreň, ale bolo už neskoro. Internet nefungoval. Moja jediná záchrana bola rádio. Ladil som pomerne dlho. Všetky stanice boli hluché, až sa mi nakoniec konečne podarilo chytiť vysielanie. Neznámy vírus vypukol v Európe ešte včera večer. Jeho šírenie je absolútne neuveriteľné. Vo veľkých mestách nastáva panika, rabovanie a lúpenie. Situácia je kritická a úradom sa ju nedarí držať pod kontrolou. Upozorňujeme a varujeme všetkých ľudí, aby nevychádzali zo svojich domovov. To, čo som počul, ma vydesilo. Žiadna vojna. Je to oveľa vážnejšie. A rýchlosť, akou to naberá na obrátkach, je neuveriteľná. Okamžite som si zbalil všetko potrebné. Každú jednu konzervu a každú vec, ktorá by sa mi mohla zísť v prípade núdze. Mám len neuveriteľné šťastie, že mám doma všetko, čo by sa mi mohlo zísť. Sadol som si a robil som to jediné, čo mi zostalo. Zapol som si tú poslednú stanicu, ktorá vysielala, a počúval som desivé správy o tom, ako vírus neuveriteľne rýchlo postupuje a ako bola celá civilizácia neskutočne málo pripravená na to, čo prišlo. Panika v mestách bola neudržateľná a rýchlosť, akou to postupovalo, prekvapujúca. Posledné správy hovorili o tom, že veľká časť populácie sa premenila na nemysliace zvieratá, ktorým išlo o jediné – žrať. To, čo ma presvedčilo o tom, že musím opustiť bezpečie horárne, boli správy o tom, že situácia je tak vážna, že mestá sú už vyrabované. A preživší, tlupy zúfalých ozbrojených ľudí začali rabovať samoty. A ja som tu sám, nemám žiadnu zbraň. Moja jediná šanca na prežitie je odísť do hlbokých a hustých lesov, kde možno toto celé prežijem. Zobral som všetko, čo by sa mi mohlo zísť, a zrejme naposledy som za sebou zavrel dvere horárne, na ktorých som nechal jednoduchý odkaz. Toto miesto som opustil. Nie je tu žiadne jedlo ani zbrane. Ak potrebujete prístrešok, cíťte sa tu ako doma. Prosím, nezničte to. Bol to môj domov. Venoval som posledný pohľad miestu, ktoré som dlho nazýval svojím domovom. A vedel som, že teraz ma čakajú veľmi ťažké chvíle. Prvé týždne som blúdil hlbokými lesmi. Bolo to neskutočne náročné. Bola skorá jar a vysoko v horách bola ešte zima. Sneh, dážď, občasný mráz ma ubíjali. Vzhľadom na to, že som sa chcel vyhnúť akémukoľvek kontaktu s preživšími, vytvoril som si systém, v ktorom som kráčal, až kým som nepadol únavou. Keď som cítil, že meliem z posledného, na chvíľočku som sa zložil. Postavil som si veľmi jednoduchý, tak povediac provizorný tábor, v ktorom som padol únavou
A skôr ako spánok som prežíval bezvedomie, v ktorom som oddychoval a pripravoval sa na ďalší pochod. Boli dni, kedy bolo počasie tak neskutočne nepríjemné, že nebolo možné rozložiť oheň. Ustupujúci sneh a neprestávajúci dážď bol neuveriteľne vyčerpávajúci. Všetko v lese, vrátane mňa, bolo do nitky premočené. Počas takýchto najhorších dní som si postavil jednoduchý prístrešok a strávil som v ňom takmer celý deň. Dlhé hodiny som len načúval, či sa sem nikto neblíži. A ak sa dalo, tak som spal. Šetril som energiou, ako sa len dalo. A bol som pripravený kedykoľvek rýchlo opustiť toto miesto. Našťastie v hlbinách lesov sa mi nepodarilo na nikoho natrafiť. A ak áno, tak som o tom nevedel. Zašíval som sa v husto porastených, hlbokých lesoch. Zima bola tak prísna, že sa mi vrila hlboko pod kožu až do kostí. Všade prítomná vlhkosť tomu nijako nepomohla. Temné a tmavé lesy mi začínali liesť na mozog a ja som sa nevedel dočkať toho, až sa trošku oteplí. Avšak mal som aj iný problém. Zásoby jedla sa mi začali míňať. Moja radosť v ten deň, kedy konečne prestalo pršať a vyšlo slniečko a začalo sa oteplovať, bola neuveriteľná. Užíval som si to naplno. Prechádzal som zabudnutými lesmi, pretože som vedel, že hoc je len jar, niet času na zbyt. Mám totižto veľmi dôležitú úlohu. Vo svojich potulkách som sa dostal na miesta, kde ani predtým neboli ľudia zrejme celé roky. Obrovitánske staré stromy, ktoré si pamätali storočia. Netknuté tu ležali, či ďalej rástli. Dostal som sa do divnokrajiny. Zabudnutej a neuveriteľne starej. To miesto bolo nádherné. Vždy, keď som sa dostal k vyčerpaniu, na chvíľku som si oddychol. Prestal som sa naháňať. Sú to už dni, čo som naposledy videl niekoho živého. Všetko sa akoby ukludnilo. Les na mňa začal pôsobiť. Prestal som byť taký roztržitý a nekľudný. Vedel som, že som tak hlboko a tak ďaleko, že sa môžem začať cítiť jemne v bezpečí. Moje prebývanie v lesoch sa zlepšilo. Ani vám nemusím hovoriť, ako moc tomu dopomohlo to, keď som konečne mohol v kľude rozložiť oheň a zohrievať sa pri ňom. Je až neuveriteľné, koľko sily a energie vám taký obyčajný oheň dodá. Aj napriek tomu, že je skorá jar, nemám čas na to zaháľať. Mám totižto neskutočne veľa roboty. Vytvoril som si jednoduchý zoznam, ktorý musím do konca leta splniť. Do lesa som sa vydal viac menej nepripravený a budem tu musieť trvalo žiť. Práve preto si potrebujem postaviť dostatočný úkryt na zimu.
Najlepšou variantou bude polozakopaná zemlianka. Tá ma v zime ochráni pred chladom. Musím ju taktiež dobre skryť. Pravdepodobnosť, že okolo pôjde človek, je veľmi vysoká. Musí to byť dobrý úkryt, ktorý si nikto nevšimne, ani keby prechádzal okolo. Postaviť si úkryt, ktorý ma v zime udrží v teple a nažive, bude veľmi kľúčovou vecou. Ďalšia z vecí, ktorú budem súrne potrebovať, je zásoba jedla. V takto vzdialených a vysokých horách bude v zime obrovské množstvo snehu. Môj pohyb bude obmedzený. Potrebujem zásoby potravy. Pri teple ohňa a čaji rozmýšľam a plánujem nad svojou budúcnosťou. Nad tým, ako to všetko zvládnem. Noci v lesoch sú stále trošku strašidelné. Mám nastražené uši a všetky moje zmysly sú plne koncentrované na prípadné kroky, ktoré je však v silnom vetre veľmi ťažké počuť. Ak mám istotu, že v noci nebude pršať, spím bez prístrežka na prípadný únik. Každé ráno je malým víťazstvom. A ak mi dopadajú ráno na tvár slnečné lúče, viem, že to bude krásny deň. Občas sa mi však vstávať nechce. Opustiť teplý spacák do chladného rána býva náročné. Tento deň ma však veľmi rýchlo prebralo veľmi kruté zistenie. Moje zásoby jedla sa skladajú z posledných 3 konzerv fazul. Aj napriek tomu, že som hlboko v lese, jediné čo nachádzam sú veľmi staré konzervy. Je príliš skorá jar na to, aby ma uživila príroda. A preto mi v hlave behá jedno veľmi náročné rozhodnutie. Pomaly ale isto zostupujem z vysokých a hlbokých hôr. Narážam na stopy niekdajšej rozpadnutej civilizácie. A mám veľkú dilemu. Než konečne narážam na stavby. Hľúčik niekoľkých domov. Z diaľky ich pozorujem a neviem sa rozhodnúť. Vstúpiť či nevstúpiť. Keď mi dojdu konzervy, budem o hlade. Ale domy môžu mať svojich obyvateľov. Mám do nich vstúpiť alebo nie? Odpoveď na túto otázku vkladám do vašich rúk. Dobrodruhovia, toto bola prvá epizóda z našej novej série Prežívanie v apokalypse. Bude to séria, ktorá sa bude venovať hlavne tomu, ako prežiť v prírode, stavbe prístrežka a bushcraftu. S jemnou príbehovou líniou. Každý diel bude mať na konci rozhodnutie, ktoré bude veľmi kľúčové pre pokračovanie príbehu. A jeho rozhodnutie bude na vás. Napíšte do komentáru, či mám nehnuteľnosti preskúmať, alebo radšej pokračovať v lese. A ak sa vám tento projekt páči, ocením každý like, odber, zdieľanie alebo prihlásenie sa na členstvo. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšej z epizód.